že táto hra mi spravila traumu do života. Ahojte priatelia, moje meno je Adam a vítajte pri ďalšom let's play tej hry, ktorú som hral ako predošlom dieli, čiže Hudson Adventures, alebo teda Adventure Island. Tak poďme si zahrať, len že nemal som uloženú pozíciu, čiže ideme to hrať od prvého levelu, ale potom si to môžete preskočiť, takže poďme na to. Dobre, takže táto hra bola vyrobená v roku 1987. A hrával som ho kedysi na Sega. Áno. Je to veľmi stará hra. A veľmi ťažká hra, čiže tu je taká možnosť si uložiť pozíciu. A nakoľko je táto hra bez jackpotov a teda jackpointov a týchto blbostí, tak budem si to takto ukladať, asi po každom leveli si to uložím a skateboard, čože? Pozerajte, Proste tieto staré hry majú svoje čaro, lebo to je proste klasika, nie? Klasika sa nezaprie. A ideme, poďme, Tak, balván, druhý balván, tretí balván. Hadi. Ty kokos, ale tie kladiva to sa je pecka, nie? Ty kokos, normálne, hej, to je rádne ťažké. Inak ľudia, keď chcete túto hru stiahnuť, tak odkaz vám dám do popisu videa. Alebo teda môžem natočiť v ďalšom dieli, ako túto hru stiahnuť, nainštalovať a tak ďalej. Je to vlastne emulátor na túto hru, emulátor. A určite tieto hry chcem hrávať, lebo to sú legendy, zahráme si taktiež aj čo ja viem, boli tam také tanky, ak si pamätáte, také staré. Ja som hrával aj Chip a Dale a taký Pikachu tu bol, alebo čo. Samozrejme, ak sa vám to bude páčiť, že ja vytvorím teraz anketu a zahlasujte mi. Čože? Zahlasujte mi do tej ankety, či sa vám páčia aj let's play z mojej tvorby. Dobre, ideme si teda uložiť. Takže to spravíme takto. File, save. A teraz by mi to malo vlastne načítať. 10.31, áno, takže dobre, takže mám to uložené. Ako to je fest ťažká hra, ale ja som to už skoro prešiel celé, teda na Sege to boli strašné nervy, pretože táto hra mi spravila traumu do života. Dobre viete, keď ste hrali Segu, že to bola trauma na celý život. Veľmi ťažké hry. A nejako dnešné proste hry, kde máte plno jackpointov a cheatov a týchto vecí a toto. Toto bolo čisto bez cheatov, bez žiadnych takýchto vylepšovákov, trénerov a čoho. Tuším, táto včela. Aha. Ty kokos, aha, ryba. Ty vole, no ale tako ťažké to je, hej. A váza, čože? Tako čo? Fúha. Ešte to padá, yes! Prešli sme kolo. Dobre ľudia, ja vám ďakujem za zhľadnutie tohto videa. Ďalšie kolo si zahráme v ďalšom let's play. Takže majte sa krásne a zahrajte si Segu.